A představím vám autora dalšího příspěvku. Bude to Matěj Kováčik, který nám popovídá o Silverpopu. Takže ahoj. Moje meno je Matej, už sa poznáme. Čo sa týka mňa, tak som zástupca firmy, ako vidíte Vivmail. Sme zástupcovia technológie Silverpop pre región strednej a východnej Európy. Nadviažem týmto pádom na predošlú prednášku. Takže pozrieme sa na to, čo nás čaká a neminie. Tak, stručný obsah našej prezentácie. V skratke predstavím našu firmu Vivmail, ktorú zastupujem. Potom sa vrhneme na samotný Silverpop, preberieme otázky implementácie, integrácie, trigger kampaní, programy a konkrétne ukážky. Snažil som sa pripraviť prakticky, to znamená, je tam veľa screenshotov z programu, konkrétnych ukážek, opusteného košíka a ďalších vecí, tak verím, že vás to zaujíme. Sú tam aj konkrétne výsledky. Tak, funkcionalita, výsledky u klientov, ako som už povedal, a nakoniec case study Konrad.cz, čo bol jeden z prvých klientov, ktorých sme realizovali v Českej republike. Beží mu 7 automatizovaných kampaní a dosahuje skvelé výsledky s týmto programom vlastne až dodnes. Takže ja sa iba spýtam, poznáte Silverpop? Počul o ňom niekto? Som prekvapený, celkom dosť ľudí. Ono je to pomerne drahá technológia, ale navzdory tomu, jak je drahá, tak má úplne najširší záber funkcií spomedzi všetkých technológií. A spýtam sa, kto tu používa nejaký e-mailingový tool, kto tu rieši e-mailing? Mailchimp? Kto používa Mailchimp? To je skoro toľko, čo Silverpop? Čo poznáte? Dobre. Apsys? Super. Tak, poďme. Niečo o našej firme. Ako som už povedal, sme oficiálnym resellerom Silverpop pre strednú a východnú Európu. Na svete ešte 6 ďalších resellerov, s ktorými sa stretávame. Raz ročne jazdíme do Spojených štátov na taký veľký meeting, kde počúvame novinky zo sveta e-mailingu, best practices, sú tam prezentované case studies a podobne. Naposledy som bol teraz v decembri, bolo to celkom zaujímavé. Stretávame sa s týmito resellermi, šerujeme si informácie, takže to pre nás celkom cenné a toto aplikujeme potom u klientov, hlavne v Čechách a na Slovensku. Tak. Čo sa týka našich klientov, máme ich 35 v Českej republike a Slovenskej republike, je to jak B2B, tak B2C. Sú to prevažne stredné a veľké firmy. Aké je to, sa za chvíľku dostaneme konkrétne. Čo sa týka nejakého personálneho zabezpečenia, tak máme 5 certifikovaných e-mailing špecialistov, ktorí museli skladať nejaké online skúšky, aby mohli u nás pracovať a mohli poskytovať ten support. Keď sa pozrieme na našich klientov, aké sú naše referencie, tak myslím, že sú celkom zvučné. Sú to klienti ako O2, Vodafone, sú to banky, poisťovne. To sú tí najvýznamnejší klienti, primárne v Českej republike. Takže vôbec prečo používať behaviorálny e-mailing? Prečo sa máme baviť o nejakom behaviorálnom e-mailingu? Prečo nie e-blast? Keď sa pozrieme na zloženie e-blastu vo svete, tak z tých všetkých mailov, ktoré sa pošlú z tých dávkových kampaní, je 96% sú vlastne dávkové kampane. Iba 4% sú trigger kampane. To znamená podnietené nejakým spúšťačom, napríklad, že nechal niečo v košíku alebo podobne. A teraz, keď sa pozrieme naopak na podiel na predaji, aby som chcel, aby ste odhadli, koľko tvorí zo 100% tých 4,1% trigger kampaní na celkových predajoch. Skúste tipovať. Odkiaľ viete? Tipol ste si? Výborné, tak úplne správne. Je to až 40%, takže 4% tých automatizovaných kampaní, ktoré bežia celkom automaticky, tvorí až 40% podiel na predaji, čiže úplne super číslo. Takže vidíte, že sa oplatí jednoznačne proste používať trigger kampane. Silverpop je jednotkou vo svete v behaviorálnom a e-mailingovom marketingu. Je to jeden z najkomplexnejších nástrojov, ako som už povedal. Tu som vybral iba zo pár log, Honda, Yamaha, Mazda, TM Levin. Tých značiek nájdete na webe Silverpop mnoho a je tam takisto dosť veľká škála case studies, ktoré môžete pozrieť, ktoré boli realizované. Ten nástroj je vytvorený od marketérov, určený pre marketérov. Je to riešenie, ktoré je komplexné, ale pritom jednoduché, že dokáže ho hľadať človek, ktorý je nejaký, nemusí to byť žiadny programátor, stačí, kto vie pracovať s Google AdWords, Google Analytics, tak všetky títo ľudia dokážu pracovať aj s týmto programom. A jedna veľká výhoda proti konkurencii je v súlade s českým právom. To znamená, že obsahuje naša licenčná zmluva, ktorá sa podpisuje, aby ste mohli pracovať s týmto nástrojom, tak je tam zakomponovaný zákon o ochrane osobných informácií. Český prvok navzdory tomu, že to je anglická zmluva. Matěj, Blaha se hlásí, prosím tě.
můžeš tady do toho, když říkáš v souladu s českým právem, ano. máš ošetřený umístění serveru, ty určitě v České republice nebudou. Servery sú, máš pravdu, servery sú v Amerike. Tak. A on by měl být tím pádem, jestli to chápu dobře, členem nějaký tý Safe Harbor, to je? Že musí mít nějakou certifikaci? Ja viem proste, že v tej licenčnej zmluve sme si vydobili na rozdiel od napríklad iných providerov to, že tam je, myslím, že to je zákon, ten číslo 101 o ochrane osobných údajov a vždycky, keď to komunikujeme klientom, tak u ostatných to nie. Niektorí to dokonca vyžadujú. Napríklad, ako sú banky poisťovne, tak keď si tento paragraf v tej zmluve prečítajú, tak povedia, OK, my vám tie dáta dáme. Okrem toho, že s tým spoločnosťami podpisujeme potom NDAčka, samozrejme na milióny, čo sú ich požiadavky, tak... Jasne, super, ďakujem. Jo. Metodológia postupného nasadenia znamená, že prvé 3 mesiace je tam nejaký ten warming up period, kedy nie, že zoberieme systém a nasadíme naraz všetko, ale ide to pekne postupne. To znamená, že najprv klasické kampane, prechádzame to všetko s tým klientom, sme u nich, čo je výhoda oproti iným riešeniam, ktoré tu napríklad v Čechách nemajú lokálne zastúpenie. My dokážeme prísť tomu klientovi, cestujeme hodne po Českej republike, teraz cestujeme aj do Bratislavy k novým klientom a pomáhame im pri tom nasadzovaní, sme u nich fyzicky. Ako som už povedal, výhoda v podpore lokálnou firmou. Silverprobe je cloudové riešenie, to znamená, že nie je to žiadna krabica. Neinštaluje sa, je tam prístup cez web. Beží inštalácie, nezávislá na platforme, dostupná z domu, samozrejme stačí nám internet, bez poplatkov za licencie. Obsahuje veľmi prepracovaný reporting, to znamená, že si môžete skladať grafy. Je to drag and drop. Môžete si navoliť, ako vyzerá osa X, osa Y, môžete tie výstupy automaticky reportovať nadriadeným na nejakej pravidelnej báze. Je to celkom dosť využívané. Drag and drop skladanie kampaní súvisí s tým, ako som povedal, že ten nástroj je pomerne jednoduchý. Uvidíme. Odprezentujem. Tak, ďalej. Nebude moc zložitý? Nebude. No. Ďalší zo screenov, ako mali predošli kolegovia, na ktorom nie je nič vidieť, ale je to úvodná stránka, keď sa prihlásite do programu, kde sú nejaké boxy, nazvime ich widgety, ktoré sú konfigurovateľné. Môžete si tam navoliť, napríklad v tejto oblasti sú posledné mailingy, kde sú počet otvorených mailov, kde je click rate, open rate a ostatné veci, takže už po prihlásení sa to dá pekne vyskladať, aby to nejak vyzeralo a malo nejakú pridanú hodnotu. Toto už je lepšie vidieť, ak vyzerá program. Hlavné záložky sú data, obsah, automatizácia, scoring, reporty. V tých datách vieme nahrať novú databázu, vieme nahrať update. Celé srdce Silverprobu spočíva, povedal by som, v querinách, keď nezasielate na celú databázu, ale na querinu. Čiže v tej querine si vytvoríme, že komu to poslať. Napríklad tým, ktorí boli aktívni za posledného, povedzme, pol roku, to znamená, že otvárajú maily. To je to pravidlo, to je vždycky na klientovi, ak si ho nadefinuje, my mu vieme v tomto poradiť, ako by to pravidlo malo vyzerať. Potom sa tam dajú vytvoriť, samozrejme, je tam content, kde si vytvárame mailingy, je tam HTML editor, Visvik editor, môžeme priamo upravovať kód alebo priamo v zobrazení klasickom editovať, vymieňať obrázky a robiť také tie základné úkony. Potom je tam sekcia reportingu. Tak. A ďalej. Automatizácia a scoring, k tomu sa dostaneme. To je, tam sú programy a skórovanie niečo veľmi podobného. Ukážem, dostaneme sa ďalej do screenshotov aj s konkrétnymi ukážkami od nastavení klientov. Takže. Aké sú kroky, ak sa rozhodne pre Silverprobe? Sa často klienti pýtajú, OK, to je veľký nástroj, my sme stredná firma, ako rýchlo to môžeme spustiť, čo je preto potrebné z našej strany? Tak, v prvom rade je to podpis licenčnej zmluvy. To je takisto, keď si kupujete CDčko s Windowsom, proste je nejaká licenčná zmluva, my v nej nevieme zmeniť ani písmeno, ale ten klient si musí prečítať, podpísať. U bank a u tých veľkých spoločností to niekedy tí právnici študujú mesiac, dva, takže niekedy to trvá dlho. Je to požiadavka na otvorenie účtu zo strany centrály. Ďalej je to podpis objednávky s našou firmou, kde sú nejaké ceny a podmienky za maily. Cenník mimochodom ukážem nakoniec, takže aj k tomu sa dostaneme. Ako funguje implementácia? V prvom rade je to nasadenie tracking kódu na web, čo je nejaký kus JavaScriptu. Čiže tie informácie, ktoré Silverprobe využíva, nie sú len informácie z toho, jak sa ten užívateľ pohybuje v mailingu, na čo kliká, čo otvára, ale sú to informácie z toho, jak sa pohybuje na webe. Vieme využiť tieto informácie. Ako jeden z mála nástrojov máme web tracking, čo je veľmi užitočná vec. Takže je to nejaký kus JavaScriptu, po otvorení účtu, toto pošleme klientovi, konkrétne táto spodná časť je najdôležitejšia. Verím, že je tu dosť technických ľudí, ktorí si pozrú, že to je nejaká časť, ktorá vytvorí nejakú kukinu. To nasadenie je otázka 10 minút, hodiny. Poviete vy technici, ja nie som technik, takže. Ideme ďalej.
Ďalej po implementácii je potreba si zvoliť dosielaciu doménu, čo je taká klasická vec tretieho rádu. Prečo tretieho rádu? Typicky to je niečo ako newsletter, .nazvefirmy.cz. Ten tretí rád je kvôli ochrane firemných mailov. Môže sa stať, že po prvej dosielke tie maily by spadli do spamu a zničili by reputáciu firemných adries, kam by prestali chodiť maily. Tak je to čisto pre ochranu. Je to nejaký best practices, nazveme to. Máte unikátnu dosielaciu IP adresu, ktorá je nezdieľaná, čo je veľké plus. Je vaša, čisto vaša. A reputáciu si ovplyvňujete vy. A v treťom rade je to nasadenie DNS záznamov, ako som už povedal. Odosielacie servery sú v Amerike. To znamená, že oni si zvolia odosielaciu doménu klientov tretieho rádu, nadiktujem ju, ja pošlem do Ameriky a support mi vygeneruje nejaké DNS záznamy, ktoré si klient nasadí. Potom, čo sú nasadené, my ich overíme. A v predošlej prednáške sa tu hovorilo o nejakých SPF záznamoch. Máme ich. A máme dokonca ešte aj DKIM kľúč, čo je teraz taký best practices, alebo teda už nejakú dobu, napríklad pre Gmail 1024-bitový, ktorý napríklad takto vyzerá. Takže takéto MX záznamy pošleme klientovi, on si ich nasadí, zvalidujeme to a pracujeme. A ak budete mať nejaké otázky, tak sa kľudne pýtajte v priebehu. Import dát. Často sa klienti pýtajú, teda ako tie dáta do toho Silverpopu dostaneme. Tak prvá varianta je manuálne, to znamená, že prihlásim sa, dám si vytvoriť novú databázu. Je to väčšinou, sú to formát CSV s kodovaním UTF-8. To znamená, že klasická nejaká tabulka, meno, príjmení, mail, PSČ a prípadne nejaké hodnoty, ktoré obsahujú transakčnú históriu a ďalšie veci, ktoré by mohli zaujímať alebo ktoré by mohli byť potenciálne využité v behaviorálnom e-mailingu. A ďalšia varianta, ako importovať dáta do Silverpopu, je automaticky. To využíva drtivá väčšina klientov. To znamená, že klient vygeneruje nejaké CSV, ktoré my nadefinujeme. My povieme, to CSV budete generovať o 4 hodine ráno na nejaký SFTP server, ktorý nám poskytuje centrála, ktorý je niekde v Amerike, dostanete nám prístup, je to bezpečné a tam budete ukladať. Takže tam nám budete generovať dáta. Takže to je varianta, ako automaticky dostať dáta do Silverpopu. No a potom u tých klientov, ktorí chcú do toho i viac investovať, tak je to rozhranie API. A máme takú rozsiahlu dokumentáciu, ktorú vieme poskytnúť klientovi a vie si naprogramovať to prepojenie s našim systémom aj s APIčkom. Využíva to minimum klientov, pretože je to nákladné. U väčšiny klientov stačí to automatické generovanie CSVčka, ktoré si dopredu dohodneme vzájomne. V akej štruktúre, aké dáta bude obsahovať. Môže byť viac tých súborov. Možnosti integrácie so CRM systémami a s inými systémami. Takže existujú tu nejaké integrácie, ktoré sú už hotové, ktoré sa dajú zakúpiť. V prípade, že klient sú to veľké spoločnosti, napríklad ako poviem Česká telefonika má Omniture, tak chce prepojiť systém Silverpop s systémom Omniture, tak takéto prepojenie existuje. Tie ceny sú síce vyššie, ale povedzme $2,000–3,000 jednorázovo za takúto licenciu, ale môže to pripojenie použiť a môže ho používať. Takže je to Omniture, Salesforce, Microsoft Dynamics. A pokiaľ chceme pripojiť nejaké iné CRM-ko, OK, máme API dokumentáciu, poskytneme ju klientovi, ale tie náklady už nesie on. Takže toto sú existujúce a ostatné nutné doprogramovať. Určite. Konkrétne o Salesforce neviem, že by niekto používal v prepojení so Silverpopom. Minimálne nie ako u našich klientov, a keďže my sme výhradné zastúpenie, u nás nikto. Omniture áno. Tiež nie. Minimálne to využívajú. Zatiaľ minimálne. A teraz sa dostaneme ku querynám. Ako som už povedal, v Silverpope neposielame na databáze, a posielame na queryny. Čiže je to nejaký výber z databázy, query klasické, určite poznáte. Tie queryny môžeme vyberať podľa profilových dát, podľa behavior, správania alebo z relačných tabuliek. Tie profilové dáta, klasická tabulka, ktorú importujem do Silverpopu, tam sú odložené dáta v databáze, sú tam nejaké slovce, meno, príjmení, e-mail, PSČ a tak ďalej. Môžem vyberať rôzne operátory, behavior podľa správania v maile, klikal na link, otvoril mailing, podľa správania na internete, teda na webe, to znamená na webe prechádzal som stránku, navštívil som nejaký link, stiahol nejaký white paper a tak ďalej. Ako to vyzerá tie queryny? Pozrieme sa. Môže vyzerať napríklad takto. To znamená, že tam nejaké dátové pole, zvolil som si opt-in date. Opt-in date znamená, kedy sa nám zapísal do databáze. Napríklad vyplnil nejaký formulár, registráciu, čokoľvek, proste vošiel nám do databáze.
Ten operátor môžem zvoliť is today, is after today. Je tam tých možností fakt veľa. Je ich tam fakt veľa. Ukážeme si za chvíľku na konkrétnych prípadoch, ako môžu vyzerať v konkrétnom využití. Ideme ďalej. Takže tuto napríklad budeme filtrovať ženy, ktoré klikli v určitom konkrétnom mailingu na link s kabelkami za posledné 3 dni. Vyfiltrujem si, to znamená click emailing link, konkrétny link si vyberiem within the last 2 days. Je to určitá forma segmentácie, na ktorú môžem zacieliť povedzme nejaký obsah, ktorý mi chcem oboslať. Napríklad viem im vložiť tieto kabelky nejakým spôsobom do mailingu alebo ich proste nejak podporiť to, aby ich nakúpili, či už dopravou zdarma alebo čímkoľvek. Toto ide samozrejme uložiť, kverinu prepočítam a viem na ňu odoslať mailing. Tak. Poďme. Preskočili. Tak. No a dostávame sa teraz k programom. Čo sa týka programov, tak programy sú takým, by som povedal, základom Silverpopu a nazval by som to srdcom Silverpopu. Ako fungujú programy? Programy majú drag and drop rozhranie. Dáme vytvoriť program, zvolíme kontakty, ktoré do neho majú spadnúť, či to je celá databáza alebo nejaká kverina. A teraz tie kontakty nám spadnú do programu. A my si tu nadefinujeme nejaké tracky, decision pointy, toto sú message, ktoré majú odísť, a vľavo sú nejaké resursy a funguje to tak, že databáza alebo kontakty nám spadnú do programu aj prvý decision point. Toto sú narodeniny. V tomto decision pointe sa rozhoduje teraz o tom, pýta sa nás is anniversary today, to znamená, má dnes výročie svojich narodenín. Pokiaľ nie, tak dole tu keep evaluating, čo znamená ďalej overujeme. A v prípade, že v ten deň do toho spadne 20 kontaktov, ktoré vyhovujú tomu, že dnes má narodeniny, pokračujeme na jest, odídeme na poslať mail do tracku a tuto je správa. Celé to funguje jednoducho. Otvoríte si to, chytíte to, pretiahnem to sem, tuto chytím decision point, pretiahnem ho sem, nakonfigurujem ho, savenem, uložím. Beží to. Je to program, ktorý funguje, do ktorého padajú kontakty, ktorý automaticky rozosiela dopredu predefinované správy. Tie správy môžu byť personalizované. Je to pomerne dobre fungujúce, prináša to až dvojciferné konverzie. A v prípade, že nie, že dnes nemá narodeniny, tak to ďalej overuje. Každý deň znovu a znovu a znovu. Až v prípade, že to je pravda, tak ideme do yes tracku, kedy sa mu odosiela mail. Klasika. Má narodeniny alebo nemá. Vždy ten decision point, vždycky celý ten program musí niekde začínať a niekde končiť. To znamená, že začína tu a končí tuto dole, čo už nevidíme, nejaký end track. Proste musia tým workflowom tie kontakty nejak prejsť. Neexistuje, že by sa niekde zastavili a zasekli sa. Hej, vždy to nejak začína a končí. Čiže Silverpop celý je o tom postavení, aby sme si sadli s tým klientom a nadefinovali si tento workflow presne, ako tie kampane majú vyzerať a potom to nasadzali do týchto programov. To je Silverpop proste. V tom je sila automatizácie. Tak, to boli narodeniny. Poďme sa pozrieť ďalej. Poďme si pozrieť opustený košík. To isté. Máme tam dokončil nákup. Spadnú kontakty. Dokončil nákup, áno, nie. Ak áno, nič sa nedeje. Ak nie, zašle sa pripomienka. To znamená, ak mám niečo vložené do košíku, ale nenaštívil som thank you page, to znamená, že som nezaplatil, neukončil som ten nákup, tak to znamená, že je potreba zaslať nejakú upomienku. Opustený košík, viete mimochodom v Českej republike, koľko percent tvoria nedokončené nákupy? Skúste tipovať. Je to 30 až 60%. A zákazníci Silverpopu štatisticky, či vo svete alebo v Českej republike, je to až do 50% s týmito mailami automatickými, ktoré vieme získať späť do nákupného procesu, to znamená, aby dokončili, aby prebehla konverzia. Ktorí sú oboslaní, či už jedným mailom alebo nejakým následnosťou viacerých mailov, môžu byť až 2-3, ktorý môže vygradovať ten posledný napríklad dopravou zdarma. Hej? Tak až 50%. Potom ukážem konkrétny príklad tu jedného zákazníka, koľko mu to robí obratu na jeden e-mail z týchto košíkov. Takže pošle sa mu opustený košík, počká sa jeden deň a pokiaľ nenakúpil, zase za 2 dní sa to overuje a zase môže byť zaslané pripomienky za 48 hodín, zase iný mail s gradujúcim sa. Prvý mail môže byť iba, že upozorním, niečo si zabudol v košíku, hej. Druhý mail už môže byť taký, že mu ponúknem dopravu zdarma, povedzme. Netreba dávať hneď niečo zadarmo, najprv to treba skúsiť pripomenúť. Tak. Máme opustený košík a reaktivačný proces. Opäť program nebudem môcť celý popisovať. Ide o to, že keď prídeme ku klientovi, tak má kontakty, ktoré má aktívne a neaktívne. Tá databáza celá je zložená, povedzme, má 200 000 a úplne bežná prax je, že 30% z toho zhruba len sú aktívni. To sú tí, čo skutočne otvárajú, povedzme, za posledných 90 dní alebo za posledných 60 dní. Záleží, ak si kto nadefinuje. Hej? Takže treba pracovať zvlášť s ľuďmi, čo sú aktívni a neaktívni.
je blbosť posielať to na celú databázu, pretože nemá to zmysel. Keby sme si prešli nejaké funkcie serverpopu, napríklad optimalizácia času rozosielky, tzv. STO, Send Time Optimization. Každý z príjemcov obdrží e-mail v dobe, kedy si ho typicky otvára. Čo to znamená? Znamená to, že ten systém automaticky pozná po niekoľkých rozosielkách, kedy si ja typicky otváram mail. Či už v cykle 24 hodín, alebo v cykle povedzme 7 dní. Ten systém to zaznamená a keď odošle mailing, tak neodíde hneď, ale každému jednému je doručený povedzme vtedy, keď si ho typicky otvára. A aké to má výsledky? Určitě. Díky. Pokud si otevřu třeba jeden e-mail náhodně v 6 ráno a jinak je normálně otevřu třeba 3krát kolem 6 večer. Prepočítava to spätne jako closeový premiér. Takže to není mezi 6 a raní a 6 večer, že by mě to pak poslal třeba kolem 12. To je byla hloupost. Takto, na to, aby tá funkcia bola povolená, aby išla použiť pri odosielke, je potreba spraviť povedzme takých 5 odosielok, než nám to sám systém povolí, že áno, budem tam mať enable STO. Myslím si, že Není som si 100% istý, nechcem kecať, ale 9 večer klouzový průměr je úplně to nejhorší v poledne. Není som si 100% istý, či to je closeový priemer, ale čo je na tom podstatné, že to prepočítava spätne. To znamená, keby sa to nákupné chovanie toho užívateľa menilo, ak vy hovoríte, že budete to meniť, tak to prepočítava. Že je to, dá sa povedať, blbovzdorné. Že to je ten message asi. U obchody 24 výsledok takéto funkcie Send Time Optimization o 40% vyšší open rate, o 10% vyšší click-to rate a o 50% vyššie konverzie. To sú výsledky z českého prostredia. Funkcia dynamický obsah vďaka mikrosegmentácii. Príklad ČSA, České aerolinky. Vieme využiť kombináciu transakčnej histórie a chovania zákazníka v newsletteri. Pozrite si tento newsletter, ktorý príde klientovi. Dá sa povedať, že tento newsletter pozná to, že povedzme buď v newsletteri alebo na webe často klikal na Bangkok, preto sme mu tam vložili, čo vieme poznať z webperkingu vďaka JavaScriptu, alebo naopak už v minulosti ho niekedy nakúpil, tak mu vieme povedzme o rok v tú istú dobu vložiť túto ponuku automatizovanú do newsletteru. Takže toto je výsledok u ČSA, konkrétne čísla, o 58% vyšší open rate, 176% vyšší click-to rate u takéhoto mailu, ktorý je dynamicky poskladaný priamo na mieru tomu človekovi. A myslím si, že sú to celkom zaujímavé výsledky u týchto automatizovaných mailov. A ďalšia ukážka využitia dynamického obsahu. V prvom kroku zašleme všetkým užívateľom štandardný newsletter. Predstavte si akýkoľvek obchod, napríklad toto je náš obchod e-Proton, kedy sa pošle všetko všetkým. Môže to vyzerať takto, sú tam chladničky alebo mrazničky, sú tam LCD televízie, notebooky a tak ďalej. No a teraz je to klasický newsletter. Povedzme, že nejaký človek, ktokoľvek z vás, bude klikať na LCD televíze. Ten systém automaticky pozná, že sme klikali na LCD televíze a či už druhý deň alebo za niekoľko hodín mu automaticky odošle rozšírenú ponuku LCD televízií. Čiže je to založené na základe jeho užívateľského chovania. Aké to má výsledky? O 160% vyšší open rate a o 150% vyšší click-to rate. Takže tie čísla si myslím, že sú celkom zaujímavé. Opustený košík. Je to ukážka klienta SmartPack, čo je nejaký obchod. Jednak tam predávajú nejaké konské žrádlo, potom potreby pre ľudí, ktorí pracujú s koňmi. Takto môže vyzerať konkrétne ukážka opusteného košíka. V prípade, že som si niečo vložil do toho košíku, ale nedokončil som nákup, tak mi príde Did you forget something? Vložia mi ten item, ktorý som zabudol, tuto je nejaký text a dole ešte dynamická ponuka, povedzme, príbuzných produktov z danej kategórie, keby som si chcel kúpiť. A výsledky? 38,5% open rate, 10% click-to rate, 50% konverzie takýchto mailov. A konkrétne, keď sme to prepočítavali z dolárov, tak to vychádzalo 96 korun českých obratu na jeden takýto zaslaný e-mail. Ne, jak som povedal, SmartPack je americká. Toto je z amerických case study. Jako v Čechách máme dosť problém s tým, že tí klienti nie sú, drtivá väčšina z nich neochotná pristúpiť na zverejňovanie výsledkov. Proste nechcú. Nechcú zverejňovať svoje výsledky, aj keď sú dobré, nechcú.
Český trh sa chová, dá sa povedať, on je to dosť individuálne. Chová sa určite inak v tom, že tie čísla sú v mnohých prípadoch povedzme nižšie. Nedá sa povedať, že to publikum v Spojených štátoch a v Čechách je také isté, preto vám tu snažím prezentovať príklady z českého prostredia, lebo keď prídeme aj k veľa klientom, tak nám povedia, no jo, ale to je Amerika. To sú amici, to sa inak chová, to kliká na všetko, tak OK. Robíme case study z českého prostredia, snažíme sa robiť tieto. Máme teraz rozpracované ďalšie, napríklad Kytary.cz, ale trvá to proste. To ako uvidíte. Za chvíľku ukážem jednu pomerne veľkú case study z Českej republiky. Konrad.cz. Kto poznáte Konrad.cz? Je to firma zasielateľská, kde je centrála v Nemecku. Česká republika Konrádu, alebo teda česká pobočka Konrádu je výnimočná, dá sa povedať v tom, že ide trochu proti prúdu, pretože oni používajú všetci rovnaký nejaký e-mailingový tool, neviem aký, ale iba Čechy sa odhodlali postaviť sa, vzoprieť sa Nemecku a povedali prd a my ideme používať Silverpop. My sme ich presvedčili, to bol jeden z našich prvých klientov. Majú 65 000 produktov spotrebnej elektroniky a techniky, sú to rázne také toolsy, vychytávky a podobné, ktoré používajú. A tie ciele, ktoré sme si stanovili. Zvýšiť obrad z rozosielky mailov, zaviesť automatizované programy reagujúce na zákaznícke správanie, ktoré sme si teraz nejaké ukazovali, zvýšiť doručiteľnosť, open rate a preklikavosť a získať nových zákazníkov. Po 3 mesiacoch od nasadenia systému, ideme ďalej, aké boli výsledky po 3 mesiacoch? Podotýkam, že tie výsledky sa porovnávali, samozrejme, bolo to po 3 mesiacoch, ale porovnávali sa, aby sa zachovala sezónnosť s predošlým rokom. Aby sme to očistili o nejaké sezónne vplyvy. Obrad z e-mailingu im stúpol o 56%. Keby vás zaujímalo, koľko to je v korunách českých, presnú sumu nepoviem, ale jedná sa o 100 000. Konkrétne sú to 100 000. Navzdory tomu, počet odoslaných mailov v celkovo klesol o 32%. Vďaka tomu, že neposielame na všetkých, ale používame práve tie query. Posielame na aktívnych, na tých, ktorých nakupujú, ktorí nakúpili aspoň za posledné 2-3 mesiace, na tých, ktorí otvárajú maily, na tých, ktorí chcú komunikovať. Čiže paradox, o 56% vyšší obrad, ale navzdory tomu o 32% menej mailov, čo presne podtrhuje behaviorálny e-mailing. Posielať menej, ale tým, čo chcú komunikovať a relevantný obsah. A získali stovky nových zákazníkov vďaka veľkám procesu. A desiatky objednávok od reaktivovaných zákazníkov. Boli tam programy na reaktiváciu zákazníkov. Pracuje sa zvlášť skupinou tých, ktorí chcú komunikovať a zvlášť s tými, ktorí nechcú komunikovať. Na každých je vytvorené úplne iné zdelenie. Systém ich samozrejme automaticky pozná. A tých kampaní automatizovaných bolo 7. A veľa z nich sme si povedali predtým, ako vyzerali. Konkrétne tie screeny, ktoré ste videli z tých programov, boli priamo od Konrádu, tak ako boli navrhnuté pre nich. A open rate 30 až 70%, bavíme sa o tých automatizovaných mailoch. 30 až 70% u týchto mailov, click-to rate až 50%. Je 7,5 krát vyššie než bežné rozosielky. To dáva zmysel, pretože tie maily sú zacielené, dá sa povedať, že až na úroveň mikrosegmentácie. Doručiteľnosť 99,22%. Myslím si, že je to veľmi vysoká doručiteľnosť. Silverpop sám o sebe garantuje doručiteľnosť, myslím, že cez 96% a viac. Ty si zdieľaný na Facebooku. Tisícky nových kontaktov do databáze, ktoré tam spadali vďaka veľkám procesu. My tých klientov učíme lead generation, to znamená, že učíme ich, ako zbierať kontakty na webe, v akú vhodnú chvíľu im zobraziť nejaké výsuvné okno. Tie formuláre potom vieme nasadiť priamo na web. To znamená, že spravíme nejaké landing pages v Silverpope, ktoré vieme dať na web. Prakticky pre zákazníka sa absolútne nič nemení, pretože ten nepozná, že ten formulár nie je od Konrádu, že to nie je konráďacký formulár, aj silverpopácky, pretože vyzerá úplne rovnako. A nám tie dáta real time potom spadajú do databáze. A návštevnosť sa zvýšila po 3 mesiacoch z mailu v priemere o 20%. Sú celkom slušné čísla. Mimochodom, návratnosť investície u drtivej väčšiny našich klientov, a to ide kľudne overiť tým, že im zavoláte. My keď robíme nejaké ponuky, tak uvádzame kontakty na prvej strane na všetkých klientov aj s telefónmi, je 3 až 6 mesiacov. Samozrejme, meráme to tak, že to, čo investovali do systému a do ľudí, ktorí s tým pracujú, a navzdory tomu, čo im to prinieslo naviac. Napríklad ako Konrádu. Takže tie čísla sú zaujímavé a skutočne to funguje. Ceník Silverpop. To je taká kategória sama o sebe, je mnoho ľudí. A to sa divím aj Michalovi, Michal bol jeden z nich, ktorý keď prišli a ukázal som mu cenník, tak bol jeden z tých, ktorí neomdleli alebo nespadli zo židle, alebo mi nepovedali, že či som sa nezbláznil, ale úprimne povedané, Silverpop je drahá hračka. Prirovnávame to klientom k Ferrari, nie je to rozhodne lacné riešenie, keď to porovnávate s Mailchimpom alebo s čímkoľvek iným, tak tie ceny sú niekde
fakt vyššie, ale pokiaľ ten klient tie peniaze má, je ich ochotný do toho investovať. My toho klienta z začiatku nijak neviažeme tým, že proste môže odísť, kedy chce, keď povie dneska, že to balím po mesiaci, OK, balí sa to. Tak uvidí po 3 a 6 mesiacoch, že to fakt funguje, že tie prachy sa vracajú. Tých klientov je skutočne veľa, ktorým to v Čechách beží. Ceník vyzerá asi nejak takto. Máme nový od 1.4. s tým, že sa nasekalo viac hraníc do 500 000. V priemere môžeme povedať, že platí sa takto, aby som to uvedol na pravú mieru. Platí sa za 1000 odoslaných mailov. U nás sa fakturuje podľa počtu odoslaných mailov. Hej. Nie je napríklad ako u iných riešení, že podľa toho, ako máte veľkú databázu. U nás sa platí vyslovene, fakturujeme za počet odoslaných mailov. To znamená, že začína to na $6, od 0 do 250 000 mailov mesačne je $6. A samozrejme, čím viac pošlete mesačne, tak tým nižšia jednotková cena. Naši klienti nám typicky platia niečo medzi povedzme 10 000 až 80 000 mesačne. Takže to je cena. To ještě jenom nějak přeložit. Já tam vidím spoustu čísel. Áno. Tuto sú povedzme hladiny odoslaných mailov 0 až 250 000 mesačne, 250 000 až 450 mesačne. Väčšina Jasný, klientov. A kde je ta cena k tomu? Nebo co z toho cena je tuto. Cena za 1000 mailov. Toto je cena za 1000 odoslaných mailov. Naša fakturačná jednotka je cena za 1000 odoslaných mailov. Jo, to je 6, to je desetinný číslo tam. Áno, 6 hej. Jasné, no. Je to $6,000 mi přišlo jako dost peněz. No, to je už dosť, no. Tí najväčší klienti, hovorím, nám platia niečo cez $3,000 mesačne. Ale posielajú skutočne cez 1 000 000 mailov, povedzme. Jo, takže když já si to ještě laicky řeknu, já vím, že jsem za měsíc odeslal 10 000 mailů a mám tak, $6. Tak to nebereme. Já jsem dobrý, tak mě vezmete. Ne, nadsázka, prostě jsem řekl nějaký číslo, co mě napadlo, tady 10 000 mailů, krát $6, $60, prostě takhle se to počítá. Jo? Presne tak. Jo. Samozrejme, že po tých 3 mesiacoch, keď si ten klient overí, že mu to funguje, že sa mu to vracia, tak viem prísť za ním a poviem mu, OK, funguje ti to, tak správame commitment, viazanosť, povedzme na 6 mesiacov. A on mi povie, OK, ja sa ti zaviažem na 6 mesiacov, že budem používať technológiu, starojme si nejaký minimálny objem mailov, ktoré za tú celú dobu využijem. Tým znamená, že ho neviažem, že v daný mesiac musíš poslať 500 000. Nie. Rozvrhni si to, ako chceš, máš pík pred Vianocami, máš určité obdobia, kedy predávaš viac, tak to takto navrhneme a vtedy mu viem dať nižšiu cenovú hladinu, alebo prípadne sa s ním proste dohodnúť individuálne na cene. Vždycky to je... Máte nejaké extra poplatky za dotazky? Ešte raz, za... Jestli je to koncová cena za všechny featurey, nebo jestli máte... To je aj so supportom, super. To je so supportom. Komplet. Ale support sa mení v tom, že zavolám, nefunguje mi toto, ako to nastaviť. Support nie je to, že chlapci, tak príďte a ja tu mám teraz 20 marketingových kampaní navrhnutých a príďte nám to naklepať do Silverpopu. Nie. My tých ľudí, samozrejme sú rôzne varianty spolupráce. Buď tam je niekto ochotný a schopný, kto chce ten Silverpop spravovať. Nie je problém. Bežne učíme ľudí. Máš tam niekoho, kto robí e-mailing? OK. My ho zaškolíme, chodíme za ním raz, dvakrát, trikrát, naučíme ho to. Mal by byť samostatný, dostane prístup do certifikačného procesu, do knowledge base, ktorá je mimoriadne bohatá, je tam možnosť nájsť odpoveď na drtivú väčšinu otázok, ktoré by potreboval. Keď nevie navzdory tomu, zavolá, opýta sa, ale v prípade, že sú nesamostatní do tej miery, že chcú, aby sme im naklikali tie programy a proste ich niekoľko, tak OK, tak poviem, naša hodinovka je taká a taká a prídeme. Takže záleží, či to chcú spravovať sami, alebo či to chcú nechať celé u nás. Takže predávame aj služby. To znamená služby e-mailing špecialistu. Okay. Takže toto je cenník. A ako ho znížiť, už som viac menej povedal. Možnosť lepšej ceny vyplýva zo samej podstaty Silverpopu. Neposielajte na celú databázu. Keď prídem za niekým, napríklad za zľavovým portálom, mi povie, my máme 250 000 kontaktov. Moja prvá otázka je, a odkiaľ ich máš? A on povie, no tak 150 je vlastných, 100 sme nakúpili, v tom momente odchádzam. Pretože nemá zmysel proste pracovať s klientom, ktorý má nakúpené databáze. Ako povedal kolega predtým, ako ja mu to pošlem, mne to je jedno. Ale v momente mu to spadne do blacklistu a potom môže ku mne chodiť plakať, koľko chce, ja mu s tým nič nespravím proste. Takže posielame fakt klientom, ktorí majú tie adresy nazbieranú poctivo. To znamená, snažíme sa robiť ten e-mailing poctivo. Takže neposielať na celú databázu, iba na aktívnych a tých býva bežne 30%. Čiže ak mi niekto povie, ja mám 250 000, tak ja mu poviem, nemáš. Fakt nemáš. A potom, ako som povedal, ak mi podpíšu nejaký minimálny commitment na nejakú domu, tak mu dám lepšiu cenu. Takže tie ceny vedia byť aj zaujímavé, vedia byť nižšie, než tam sú uvedené. Čiže vlastne sa dostávame na otázky a odpovede.
bezvadný, tak to je akorát čas pro mě. Zeptám se tě, prosím tě, ty jsi reagoval na Michala, když říká, že by měl 10 000 databáze kontaktů, že byste s tím vůbec nic neřešili. Kdy je podle tebe čas už začít třeba řešit rozesílku přes Silverpop, kdy to má význam, ale bavíme se o tom, že máme databázy třeba 50 000, ale ty v tuhle chvíli nevíš, jestli to jsou aktivní, nebo z jaký části. Já rozumím. A další část, jestli to řešíte například tak, že nejprve uděláte nějaký jenom testovací rozesílku, abyste zjistili, kolik aktivních, než začnete vlastně pro klienta připravovat všechny ty procesy, což znamená, že by to pro ně bylo zbytečně drahý, ještě by ani nevěděli, jestli to vlastně bude využívat. Poupravím to, čo som povedal. Máme aj klientov, ktorí majú 7 000, 10 000 databázu. Ale v tom prípade my máme nejaký agentúrny účet, ktorý máme svoj. Ja si pod tým agentúrnym účtom, čo je vlastne jeden účet sa rovná jedna IP. A ja si po ten agentúrny účet viem vytvoriť supporty, to znamená, viem si nám zobrať jedného klienta, 2, 3, 4 malých klientov, ktorí vytvorím supporty a budú zdieľať túto IP adresu. Sú to väčšinou nováčikovia, ktorí chcú skúsiť e-mailing, ale chcú skúsiť tým smerom, že poviem, sú osvietení tým, že ide robiť e-mailing a ináč než posielať všetko všetkým a proste trepať tam blast. Chcú tých ľudí pozdraviť, chcú ich vložiť personalizovaný predmet, chcú robiť automatický AB testing, chcú robiť veľa ďalších vecí a idú za nami a povedia, je to aj pre nás a ja im poviem, OK, náš mainstream sú stredné a veľké firmy, ale vieme zobrať aj malé. Sice nám to neprináša zďaleka toľko revenue, pretože mám vypočítané proste, že na to, aby sa nám ten klient nejak oplatil, by mal posielať aspoň 250 mesačne, čo nie je veľa. Ale OK, máš 7-10 000, si zaujímavý klient, jedného teraz takého menšieho klienta, ale pomerne zaujímavého, s malou databázou sme získali na Slovensku, máme podpísanú zmluvu, takže už môžem povedať, sú to klenoty Aurum, majú menšiu databázu, nemajú zďaleka databázu nejakú veľkú, ale OK, je to zaujímavý klient, chceme vstúpiť na slovenský trh, nemám problém ich zobrať. Zoberiem ich. Máme agentúrny účet, poviem im dopredu, budeš tú adresu zdieľať s ostatnými. Oni sa ma opýtajú, čo to pre mňa znamená a ja poviem v podstate nič. My spravujeme všetkých tých klientov, vieme, čo dosielajú, takže nedopustíme, aby sa tam poslalo niečo, čo by zničilo reputáciu tej adresy. Takže vieme aj malých klientov brať, ale orientujeme sa na tých stredných a veľkých. Otázka prečo? Pretože fakturujeme podľa počtu doslaných mailov. Takže. Další otázky? Jsou otázky? Nejsou? Matěj měl vyčerpávající výklad? Dobrá, tak já Matějovi Kuba. Ten, kdo se ptá vpředu, pořád je Kuba, jo? Ne, pardon, mně přijde, že by byla hrozná škoda, když by nebyla žádná otázka. Já jsem se jenom chtěl zeptat, když se srovnáte s nějakým jiným řešením, třeba s tím, co umí MailChimp, tak myslíte si, že se většina těch věcí dá realizovat v jiném řešení, jako v MailChimpu nebo v Apsisu, nebo prostě potřeba hned od začátku i na ty první věci? Všetko má svoj čas a určite, keď tie riešenia alebo startupy začínajú, choďte do MailChimpu, používajte ho a až začnete mať pocit, že vám to nestačí, že chcete komunikovať sofistikovanejšie, tak poďte k Silverpopu. Ja, ako klienti, niektorí po mne chcú, OK, zašlite mi nejakú A4 a chcem tam mať Apsis, MailChimp a Silverpop a teraz toto mi zaškrtnete, toto vie, toto nevie a spravte mi checkboxy. Ja poviem, ja vám to nespravím. Už len z princípu proste, ja tie riešenia nebudem porovnávať, sú neporovnateľné. Sám Silverpop o sebe podľa mňa nemá klienta, alebo teda konkurenciu, ktorá by bola zrovnateľná ako Silverpop. To má tak širokú škálu funkcií, že proste nie je v pravom slova zmysle reálna konkurencia. OK, je Apsis, je niečo podobného. Ja tie riešenia nejak extra nepoznám, ale proste Silverpop je Silverpop. Je to jedno z najväčších riešení. Další otázka? Tamhle vidím vzadu. Ahoj. Já mám otázku ještě, která vyšla nedávno. Úplně náhodou jsme zjistili, že IBM akvírovala Silverpop. Asi 4 dny stará věc. Zjistili jsme to možno presne vtedy, keď aj ty. Zatím žádný vliv necítíte? Pýtalo sa nás niekoľko klientov, čo to bude znamenať. Ja si myslím, že iba pozitívne, neviem, aký to bude mať vplyv na ceny, čo sa zmení, ale určite tam vidím synergiu. Boli sme oboslaní mailom od generálneho riaditeľa, takisto som tú informáciu mal pár dní predom, že sa niečo šušká, že to Silverpop kúpi, teraz, že to kúpi IBM, ale ten význam vidím v synergii proste oboch spoločností, ktoré si myslím, že sú obidve high-tech a vidím to pozitívne zatiaľ. Ale žiadny konkrétny impact zatiaľ nevieme. Nikto nám nepovedal, proste, čo sa nejak konkrétneho bude zmeniť, či to má byť negatívne, pozitívne. Ja myslím, že pozitívne. Ja sa toho nebojím. Děkuju. Děkuju. Další otázka? Nevidím další otázky. Matěj, my ti děkujeme.